Vystúpili sme na letisku LAX a odtiaľ nás shuttlebus zobral na také parkovisko, kde vlastne sú postavené všetky auta na prenajom. A je to už aj naše, takže idem vám ho ukázať. A toto je naše. My sme najprv chceli Chevrolet, ale nakoniec nám dali Mazdu. Sme v aute, ale extrémne smrdí po tráve, takže Luky sa išiel spýtať, či to je v pohode. A je dosť poškrkané zo zvonka, ale inak akože vyzerá super priestranne, takže trošku sa bojíme, že by nám potom za to dali nejaký šrot, keby sme ho chceli meniť. Už mi píše, že nám dajú iné. Dúfam, že to bude dobré. Tada. So you want to be a player, but your wheels ain't flying. Kuchynka môžem variť o 106. Chladnička, ty kokšo. Aha. Tu sa môžem malovať. Tu Lukáško bude povedať telku. Parádne. Ešte aj tu máme normálne, že vlastnú miestnosť na skriňu. A záchod. Takto sme vyšli z výťahu a toto je náš výhľad na rooftope. Žiješ v GTA? Tak vítam vás v LA. Dneska nás čaká extrémne nabitý deň. Včera sme išli pochodiť iba vlastne okolie, skôr chôdzou. Už sme boli usedení po tom celom dlhom lete. Takže nás čakalo prehliadka našej štvrti, ktorá je dosť mexická. A tým pádom sme nevedeli úplne nejaké zaujímavé časti, ale dneska ideme pozerať všetko. Fakt sa máte na čo tešiť, ale prvá zastávka je Citadel Outlets, čo sú obchody, pretože trošku tu začínajú asi neskôr žiť a keďže máme jetlag, tak sme vstali dosť skôr, takže ideme ako prvú zastávku dať tam, ešte ideme do Targetu a potom môžeme ísť na ďalšie miesta, ktoré chceme, aby už trošku boli aj zaľudnené, aby sme mali ten vibe, takže som mega zvedavá a poďme si pozrieť ešte naše autičko, ktoré vlastne nám včera nakoniec teda vymenili a tuto už nás čaká šofér. Takže nakoniec sme dostali takýto Ford. Pre predstavu, tak to vyzerá pri BMWčku. Príde nám akože dosť veľký, ale keď sme si pozerali tie parkovacie miesta, aké tu sú, tak to je v celku v pohode, čiže je mega priestranný, nový, oveľa lepšie, než to, čo sme dostali ako prvé, takže super kufor. Paráda. A toto je naše parkovisko v hoteli. No ale poďme sa pozrieť teda do tých lepších štvrtí. Takéto si prosíme? Tak, prvý nákup. Ježiš, ten je super, to chcem domov. A tento, ten zlý. Hej. Buzz Lightyear. $40. Tak nákupy sú za nami. Kúpili sme si fakt iba, že extrémne málo veci podľa mňa na to, čo sme mali v pláne. Ja som teda mala v pláne hlavne kúpiť si Coach kabelku a levisky, ale nevydalo ani jedno z toho. Ale teda kabelku som si nejako kúpila som si šiltovku LA a taký kropnutý dresik, takže ešte tam potom ukážem. Inak nič moc. Kúpili sme si domov baseballovú loptičku, lebo máme aj z New Yorku, tak máme už aj z LA a Luky si ešte kúpil tiež rifle, teda on si kúpil levisky, dvoje
s dobrou zľavou, veľmi, akože tieto outlety, to je topka tuto v Amerike. A hlavne toto tak dobre vyzerá. A ideme teraz odtiaľto na Griffith Observatory, je tam krásny výhľad na LA, takže poďte s nami. Nachádzame sa pred Griffith Observatory, o ktorom nič nevieme. Ale bojovali sme tam všetci v Mafii 2. Bože, dnes som to zvládol. A poďme sa pozrieť na brutálsky výhľad. Inak toto je vstup zadarmo, čiže iba sme platili 10 eur, teda 10 dolárov, bože, furt hovorím eura. 10 dolárov. Vlastne neplatili. My sme dostali zadarmo, lebo Mexičani zase, už tu proste celé od Mexičanov, tak Mexičani nám dali zadarmo lístok. Tak, tieto auta sa volajú Waymo, sú to teda auta bez vodičov a videli sme ich v Amerike oveľa viackrát, než sme čakali. Videli sme ich v LA, v San Francisco aj v Las Vegas a vidieť to naživo je naozaj sci-fi. Pokračovali sme na Hollywood Walk of Fame, ktoré bolo ku podivu celku čisté a bolo aj príjemné sa tam prechádzať. Je to určite fajn si zažiť a odškrtnúť si. Nedá sa tam úplne moc toho, čo robiť. Boli sme sa pozrieť iba v obchode Funko Pop a pokračovali sme v programe. Rovno som využila úlovky zo Citadel Outlets, toto je jeden z nich a druhý je táto kabelka. Nezobrala som si na schvál do Ameriky žiadnu, nech si kúpim tu. Boli sme ešte aj na Hollywood Walk of Fame, ale to všetko uvidíte v záberoch. A teraz ideme na Santa Moniku a už vidíme oceán, takže tiež vám to idem ukázať. To normálne žije športom. Uwaga! It's fun to say why you say would you sell the glamour? It's fun to say that